Vážení televízni diváci, nachádzame sa presne v tom istom štúdiu, kde pred 30 rokmi prebiehali prvé diskusie na televíznych obrazovkách, ktoré videlo celé Slovensko, medzi komunistickou mocou, ešte stále vtedy Československu fungujúcou, a medzi tými ľuďmi, ktorí sa rozhodli urobiť zmenu. A manifestačné vystúpenia študentov 16. a 17. novembra 1989 v uliciach Bratislavy a Prahy znamenali neočakávaný ostrý štart demokratickej revolúcie v Československu. Tieto udalosti však mali svoju predohru. Boli to čoraz ostrejšie prejavy odporu voči režimu. Napríklad v Bratislave sviečková manifestácia, protesty počas Palachovho týždňa v Prahe, petícia niekoľko vied. Takisto to boli demonstrácie pripomínajúce 21. august 1968, či výročie založenia Československa. Ale bol to aj príbeh utečencov z východného Nemecka a pád Berlínskeho múru. Na rozdiel od Poľska či Maďarska, kde sa komunisti v zásade dohodli s opozíciou na zmene pokojnej, tak tí v Československu síce úporne, ale aj toporne a krčovito bránili svoje pozície až do konca. Hlavnými hýbateľmi revolučných zmien sa stali študenti, Verejnosť proti násiliu, Občianske fórum, a to s podporou 100 000 ľudí, ktorí vytrvalo chodili na námestia. A analýza, reflexia a glosovanie udalostí spred 30 ročí v Strednej Európe bude leitmotívom nasledujúcej diskusie. Dnes tu bude s Adamom Michnikom, historikom, popredným poľským disidentom, zakladateľom Solidarity a dlhoročným šéfredaktorom gazety Vyborčej. Druhým hosťom z Poľska je Andrzej Jagodzinský, takisto novinár, člen Solidarity a popredný novinár gazety Vyborčej. Po roku 1990 sa stal diplomatom. Ďalším hosťom je Jan Urban, signatár Charty 77, teda disident dlhoročný a zakladateľ Občianskeho fóra v Prahe. Štvrtým hosťom je Ján Budaj, disident, spoluautor Bratislavy Nálas, zakladateľ Verejnosti proti násiliu. No a piatým hosťom je Lázlo Szigeti, zakladateľ Maďarskej nezávislej iniciatívy a Verejnosti proti násiliu, vydavateľ a publicista. Vy ste všetci aktéri toho roku 89, či už v Prahe, vo Varšave, alebo v celom Poľsku, alebo na Slovensku. Prvá otázka. Mysleli ste si v januári 1989, že zúžim to na Československo, že 29. decembra toho istého roku bude Václav Havel prezident? Pamětník. Ja jemu to navet přepověděl. Ja tedy pěsadujem. A ja som bol vtedy poprvýkrát v Prahe a povedal som mu Vášek. Praha, to je mesto, ktoré sa nehodí na to, aby bolo bolševické. To je úplne iné mesto. To je európske mesto s inou architektúrou, s inou kultúrou. A bolševizmus tu naozaj nemá čo robiť. On mi hovorí, Adam, ty sa v tom nevyznáš, pretože Česi nie sú Poliaci. My žijeme naozaj v inom svete, medzi Švejkom a Kafkom. To je taká beznádej a to bude dlho trvať. A mu hovorím, Vašek, do konca roka budeš prezident. Ale neveril som tomu. Janko? Neveril som. Na druhej strane chystal som na 10. decembra 89 iniciatívu ozdravenie. Vychádzalo zo zelených kruhov, ale malo to mať už jasný politickú deklaráciu ozdravenie spoločnosti. Malo mať akýsi politický začiatok politického aktivizmu, ktorý by už sa nedial cez zelené témy, cez kresťanské témy, ale žiadal by demokraciu, nastolenie demokracie. Mm. Laco Szigeti, ty si zakladal Maďarskú nezávislú iniciatívu ešte pred Verejnosťou proti násiliu. Bol si pri tom. Bola to tá inšpirácia toho, čo sa už dávno dialo v Maďarsku? Už od 88. roku, od jesene, už bola istá politická pluralita predsa v Maďarsku. No, v januári som vôbec nečakal, že komunizmus spadne. Nádejou bolo Poľsko a Maďarsko. To, čo sa odohralo v Československu, to bolo príšerné. Oni boli silnými zastancami Brežnevovej éry a tej ideológie, tej dogmy. A o to viac som považoval až za rozprávkové, keď som 29. decembra bol na Pražskom hrade pri prísahe Václava Havla. Obávam sa, že aj Andrzej Jagodzinský to isté nám povie, že takisto to bolo nepredstaviteľné. Aj napriek tomu, čo sa už dialo u vás v Poľsku 10 rokov a čo sa dialo už pol roka v Maďarsku.
Nie, absolútne som netušil, že komunizmus spadne za mojeho života. A vôbec som netušil, že ani som netušil, že ja uvidím niekedy, už nehovorím o politike, ale že uvidím niekedy moje obľúbené západné kapely rockové živie na koncertoch, ako Pink Floyd, Jethro Tull či Rolling Stones. To som si vôbec nemyslel. A keď sa pýtate na január, tak v januári sa vrátila na javisko v Polsku tri Havlové aktovky, ktoré sa hrali v 81. roku v dobe Solidarity. Pak bolo stanné právo a tie hry boli zakázané a bola to posledná hra, ktorú povolili znova. Tak ja som... A chystal sa kulatý stôl už. Chystali sa... Tak ja som si myslel, že bude to niečo ako také zopakovanie toho karnevalu Solidarity, tých 10 mesiacov. Taká akože polosloboda, čo bolo absolútnym horizontem mojej nádeje. Ja som viac si nemyslel. Pán Michnik, vy ste strávili v poľských väzeniach pomerne veľa času a vy ste verili tým komunistom, že keď si sadnete za ten okrúhly stôl, že budú úprimní? Lebo ste mali silných súperov, prešibaných by som povedal. Komunistom v nič neveril. Komunistom som nič neveril, pretože keď mi oni hovorili, že 1. septembra 1939. roku Hitler napadol Poľsko, tak som im ani toto neveril, naozaj nič som im neveril. Poliaci sa obrátili chrbtom k Rusku, pretože si povedali, že nič tam dôležité ani významné nie je, je to nejaká maškaráda. A ja som čítal ruské noviny a v tomto období to robil asi takmer nikto a ja som videl, že tam sa niečo mení, tam dochádza k istým zmenám. Stále sa ma pýtali, že myslíš si, že Gorbačov je úprimný a ja som im povedal, je to naozaj zaujímavá otázka, ktorá má byť nasmerovaná manželke Gorbačova, aby ona kontrolovala, čo on robí, ale ja vidím fakty. Tá ruská tlač bola oveľa menej cenzuristická ako poľská. V tejto chvíli sa odvolávanie na perestrojku znamenalo povolávanie sa na slobodu. A to bolo také otvorenie nejakej štrbiny, nielen pre Poľsko, ale aj pre všetky krajiny. Taký napríklad Jakeš. Ja si pamätám, keď som prišiel do Prahy, tak Jirka Dižbír, ja som ho poznal a povedal, vieš, u nás v Prahe je vo vláde ten najpoctivejší politik na svete, pretože Jakeš vyzerá ako idiot, hovorí ako idiot a je to idiot. Ale v Poľsku bol taký iný integrálny antikomunizmus, že nikto nechcel počúvať. Je tu nejaký Gorbačov, je tu nejaký sovietský aparátčik, ale ja som bol v tej menšine a mal som pravdu, mal som absolútnu pravdu, že týmto smerom sa treba vydať, že toto je tá šanca, že to sa už nemusí nikdy opakovať. Môže to trvať naozaj veľmi krátko, ale tu je ten dobrý timing. A teda, ak niekto má tú svoju malú tehličku, že sa snažil rozmontovať ten berlínsky múr, tak aj ja som si takúto tehličku zobral. Ja by som k tomu poznamenal iba to, že práve za to, že sme zažili solidárnosť 9 miliónov členov, obrovská energia, a za jednu noc bol vojenský stav. Tak práve za to, že sme zažili 68. rok, reforma idúca zhora od ústredného výboru, tak sa nemožno diviť, že Češi a Slováci boli možno najskeptickejší. A preto bol taký veľký zázrak, že nakoniec odhodili ten strach a tú nedôveru a na tie námestia začali chodiť. To ja považujem za hlavný zázrak československého roku 89, lebo nebolo už cynickejšieho a skeptickejšieho obyvateľstva, ktoré zažilo pokus 56, pozerali sme sa na to, počuli sme to od svojich otcov, utopené v krvi. 68, dobre, zhora, ani to nešlo. Tak z dola solidárnosť, 9 miliónov ľudí a vojenský stav a 10 rokov trápenia a 10 rokov prenasledovania a strieľania do ľudí a väznenia. Pripomeniem, že v lete, keď boli tie vaše voľby,
tak my tu v Bratislave sme pozerali v viedenskej televízii námestie Tiananmen, námestie Nebeského pokoja. Bolo to v ten istý deň. V ten istý deň. A tie správy tých tankov a pred nimi stojací bezbranní študenti úplne vyrovnávali alebo aj prehrúšovali tú radosť, že v Poľsku sa čosi deje, no ale medzi nami no polovičné voľby. Teraz to všetci oslavujeme. Maďarský piknik. No veď pustili iba asi 400 dederónov, ako sme im vtedy hovorili. Veď tam neboli v tú hodinu otvorené hranice, že by sme mohli z Bratislavy si vybehnúť do Viedne. To sú dodatočné konštrukcie. V Bratislave sa v auguste zatýkalo. Ty si bol začiatkom augusta u Kuseho, nezavreli ho, ale za pár týždňov ho zatkli. Bratislavská peťka. My sme žili v inom čase. Vy ste vtedy chodili jak Marťania na návštevu do iného času. Tu čas bol stále brežnevovský a ten váš čas sa dal zhasnúť jedným šťuknutím gombíka. Čiže my tvoj optimizmus všetci obdivujeme a dávame klobúk dolu, že ti to vyšlo. Ale ja si myslím, že v januári 89 nikto nemohol mať predstavu, okrem Adama Michníka, opravujem sa, človeka energie a optimizmu, ktorý aj dodával svojmu okoliu tento optimizmus. Nikto nemohol mať predstavu, že by mal padnúť komunizmus a boli sme pripravení v tom režime žiť a zomrieť. V tom aj bola podstata života v pravde, že tí ľudia sa rozhodli žiť v takom svete, aký bol. Bez nádeje, že sa zmení. Každá jedna generácia Poliakov povstala, či už proti záborom ruským, či už proti nemeckej okupácii. Každá generácia je poznačená tou zlovôľou totalitného režimu. V 56. roku v Poznani, áno, v 70. roku na Pobreží, áno, v 76. znovu. Čiže v Poľsku je taký etos, nedáme sa. Tá inšpirácia, prečo až tak nepreskočila do Československa? Bola úzka skupina ľudí okolo Charty, okolo Bratislavy Náhlas, okolo tej elity opozičnej, ale to masové Poľsko nám chýbalo. To je ten asi nejsmutnější citát Václava Havla, který říkal, Solidarność má 10 milionů členů, my máme tak 10 milionů uší. Protože většina společnosti poslouchala ty stanice, ale nehnuli ani prstem. Ano, ano. Tady dokonale fungovala symbioza dvou věcí. Jednak ta historická naivní levicovost, zvláště v českém prostředí, rok 45, 48, volby v 46. v Čechách vyhrála komunistická strana, i když nebyly úplně demokratický, ale vyhrála. Byl, jako, my jsme si svýho Hitlera taky zvolili. A druhá věc byla, že my jsme vlastně byli úplně slepí k těm změnám kolem sebe a neuměli jsme to jako opozice. My jsme neuměli mluvit s tím zbytkem společnosti. Adam to kdysi napsal brutálně, že ten československý disent připomínal ty první křesťany v katakombách, který mají svoji pravdu a jsou hrozně nadšený, ale to je tak všecko. My jsme nikdy z těch katakomb nevylezli až v tom listopadu 89. Já bych som doplnil, že právě ten projekt Bratislavy Náhlas a ochrana byl pokus prelomiť katakomby, aby disidenti pravdivé slovo, pravdivý obraz o tom, aký ten komunizmus je, rozbíjať tú falošnú propagandu, tak naozaj cez to životné prostredie sa dalo. Druhou silnou linkou, to je pochopiteľné a to aj vysvetľuje, prečo tie iskry až tak nepreskakovali do českých zemí, je cirkevná komunita, náboženská komunita, kresťanská komunita, ktorá bola a priori mala byť vyhubená, mal tu byť nastolený vedecký materializmus a ateizmus. No a krajiny, ktoré mali zvyšky teda pôvodnej kresťanskej kultúry, to bolo samozrejme Poľsko a Slovensko, skôr než Čechy, tak tie, tam sa uchovávali akési ostrovy odporu proti komunizmu, aj keď vôbec by som to nenazýval, že to bol nejaký cieľavedomý boj, tá cirkev tiež padala na hubu
pod tým dlhoročným tlakom? Oficiálna církev, samozrejme. Myslím si, že každá entita, nejaká menšia, si našla svoj priestor a vytvoril nejaký odpor. Ale my sme mali tú výhodu, že sme pozerali už tak žiak slobodnejšiu televíziu maďarskú, program Panorámy a tak ďalej. Objavil sa v tej televízii len dva, ja mohol by som vymenovať. Alexander Dubček mal tam svoj priestor. Dubček mal priestor, no. Dostal priestor. My sme boli z toho šokovaní, ako sme čakali. Z toho Dubčeka sme boli. To, čo hovoril, to bolo niečo iné. Ale to, že sa vôbec objavil. To, že sa ako symbolika, ako metafora nejakej typu slobody sa tam objavil. A potom prišiel na to Maďarsku pohreb Imreho Naďa, bývalého premiéra z 56. Otvorili sa hranice, síce na pár hodín, otvorili to komunistický premiér. A Szűrös Mátyás, maďarský prezident 23. októbra, to je výročia 56. roku, na balkóne maďarského parlamentu vyhlásil republiku. Nebola sa to Maďarská socialistická republika, ale Maďarská republika. Ono to potom išlo veľmi rýchlo. Ale dovolím si pripomenúť jednu vec. Videl som zápisnice z krajských, boli to krajské výbory, nie iba ústredné. Oni v lete rokovali o tom, že už nedokážeme zatajiť, akú propagandu máme, lebo hore sú satelity. Svet sa zmenil. Číňania boli prekvapení, že na tom nebeskom námestí je CNN a vysielajú do sveta. Proste ten technologický vývoj mal obrovskú rolu v tom, že to je jedna príčina. Druhá príčina je vyprázdnenie kasy Moskvy. Adam asi mal informácie z Moskvy, že tá banka nemala už nič proste. Však Kohl získal veľmi silnú pozíciu s tým, že požičal obrovskú sumu Moskve vtedy, v tej situácii. A minulý týždeň som čítal jednu analýzu mladých historikov, ktorí študovali materiály, Honzovi už som to hovoril, vo Washingtone a v rôznych archívoch. A stornovali mýtus Malty. Tam nebola žiadna dohoda medzi Gorbačovom a Reaganom, lebo tu sa šírilo, že oni sa dohodli, že Gorbačov povolil komunistov, aby sa vzdali. Žiadna takáto dohoda nebola. Bol to ozaj hektický vývoj v iných polohách, ale vo všetkých dnešných vyšegradských krajinách. A ešte jedna dôležitá vec, že v Maďarsku okrúhle stoly, na tých okrúhlých stoloch sa nezúčastnili komunisti. Najprv sa dohodli tie dva svety, ktoré dodnes existujú, až potom si sadli s komunistami. Tá reflexia prípravy okrúhleho stolu, my sme boli úplne v šoku z toho, že také niečo sa deje, lebo ako niečo vôbec, že sa našla ochota na tej druhej strane. To bol majsterštík vlastne vyjednávačov zo Solidarity, ale aj na druhej strane bolo tu také ústretové zo strany komunistov, že oni našli medzi sebou tých ľudí, ktorí boli ochotní si vôbec sadnúť s takým človekom ako Adam Michník a jeho priateľe Zástvol. Ako ste dokázali nájsť takú tú seba zaprenie sa s nimi posadiť vlastne so svojimi väzniteľmi donedávna? Sadnúť si s generálom Kiščákom za jeden stôl a to pre vás musel byť ako s diablom. Izraelský premiér Yitzhak Rabin pronesl tu hrozně moudrou větu. Mír podepisuju s nepřítelem, ne s kamarádem. Ale jestli mi jde o mír, tak ho musím podepsat. Tak je tu odpověď. Promiň. Asi na ten témat. Samozrejme, na túto tému v Poľsku prebieha naozaj až dodnes spor, pretože máme v Poľsku ľudí, ktorí si myslia, že okrúhly stôl bol zradou. A tí, ktorí k tomu doviedli, zradili ideál a ideu slobody. Jednoducho, vtedy sa nemalo rokovať, pretože komunizmus by sám tak či inak padol.
A ja im na to hovorím, že ak vy viete, že by komunizm spadol, tak ja sa ich pýtam, kedy padne komunizmus na Kube, v Koreji, vo Vietname, v Číne. Vy všetko viete, tak jednoducho nemáme sa o čom rozprávať. Ale my, Solidarita, my sme vtedy hovorili, celý čas sme hovorili, že my žiadame, aby sme sa vrátili k rozhovorom, aby sme si sadli k stolu a aby sme sa jednoducho dohodli. Pamätali sme si na Afganistán, takže sme vedeli, že sovietskí predstavitelia moci dokážu byť naozaj byť veľmi konzekventní. A teraz ten moment okrúhleho stola, to je tak, ako by sa stretli so sebou dve slabosti. Pretože moc bola príliš slabá na to, aby nás zničila, aby nás zlikvidovala. A my sme boli príliš slabí na to, aby sme povalili túto komunistickú moc a preto prišiel komunizmus. A napokon došlo k chirurgickej precíznej kombinácii. A samozrejme, môžeme v tejto momente povedať, že v istom zmysle sa nám podarilo komunistov nejakým spôsobom rozkývať, pretože my sme súhlasili s čiastočne slobodnými voľbami do Sejmu, ale Jaruzelsky absolútne prijal Gorbačovú filozofiu a ja som bol Jaruzelského väzňom, takže viete, že nemám dôvod ho nejakým spôsobom milovať, ale paradox spočíva v tom, že po tomto všetkom, keď už Jaruzelsky nebol prezidentom, tak ja som sa s ním spriatelil. My sme sa stretávali, rozprávali sme sa, ja som bol u neho doma, on bol u mňa, v reštauráciách sme sa stretávali a on povedal, že on sa mýlil a tak ďalej, ale pri okrúhlom stole on povedal toto. OK, ideme do okrúhlemu stolu, ale bez dvoch, bez kuroňa, bez michníka, s tými bláznami, kontrarevolucioničníkmi nebudem zasadať. A on mi potom povedal, že aký som bol hlúpy, pretože s nimi som sa mohol najlepšie rozprávať, že oni nevedeli, o čom hovorili. Možno, Adam, táto tvoja správa vlastne o tom okrúhlom stole fatálne zasiahla do vývoja Československa, nechťac. Vy ste boli ľadoborec, ktorý rozbil ľadovú plochu, ale Československo bolo v inej situácii. Za nami stáli námestia. Našou povinnosťou bolo oznámiť komunistom podmienky kapitulácie. Nie kompromisu. Kapitulácie. Komunisti nemali oporu v Sovietskom zväze a vedeli o tom, že ju nemajú. Adamec, ani vo Varšavskej zmluve už. Adamec bežal do Moskvy a zistil, že ho Gorbačov odmieta prijať. Preto sme sa aj s Havlom dohodli, aj s Občianskym fórom, že u nás nie je dôvod robiť okrúhle stoly. Budú len rokovania s nepriateľom, na ktorom mu oznámime, za akých podmienok. Nikto nevolal po žiadnej krvi, ale jednoducho kapitulácia. My sme boli poslední a mohli sme dosiahnuť naozaj zmenu, ktorá by mala aj parameter historickej spravodlivosti. Bez historickej spravodlivosti sa gaunery bývalého sveta začali vracať. Slovensko iba budovalo štátnosť. Poľsko má veľkú históriu štátnosti. Češi si hľadali z oveľa pevnejších zdrojov históriu svojej štátnosti a právneho poriadku. Slovensko po osamostatnení sa už onedlho stalo obeťou vracajúcich sa gaunerských spôsobov. Prišlo k únosu prezidentovho syna, vražde Roberta Remiáša. Znovu sa nepotrestali gaunery, znovu boli posmelení a pred dvomi rokmi zabili dvoch mladých ľudí, ktorí boli opäť kritici moci. Čiže Slovensko zostalo aj preto, že v roku 89 sa nakoniec Václav Havel ustúpil od tej dohody a začal robiť okrúhle stoly. Okrúhle stoly s porazeným nepriateľom. Kto robí okrúhle stoly s kapitulovaným nepriateľom, ktorý už zrušil vedúcu úlohu strany? Išlo o funkciu, veď preboha bol by dostal tú funkciu po slobodných voľbách akokoľvek. Všetci sme ho podporovali. Stalo sa to, a chcem len povedať pre poriadok historický, že možno tá tvoja návšteva vytvorila nejakú mustru, ktorá tu bola vo vzduchu, ale znovu, ja som o nej vedel a dohodli sme sa, že budú dvojstranné rokovania. Žiaden národný front,
sezeme a tak ďalej. Budú dvojstranné rokovania s komunistami, pri ktorých budeme samozrejme za podpory námestí, ktoré boli vtedy na nohách. Milión ľudí na Letnej, 100 000 do Hamburgu pochodovali, 100 000 ľudia čakali ukončenie komunistickej nadvlády, ale zostalo to v hybridnom stave a tú hybridnú demokraciu Slovensko si nesie dodnes. Keď sa povie slovo spravodlivosť, tak pomaly sa pýtame, že čo sa tým myslí. Čo sa týka spravodlivosti a narábanie sa s ústavnou myšlienkou a s ústavou, to je fenomén zdeformovania tých hodnot, ktorý sme si po 89. tak povediac prevzali, kooptovali, ale ako môžeme vidieť, nedokázali sme ju sfunkčniť a zdokonaliť. To je jedna vec. Druhá, čo sa týka okrúhlych stolov Havlovských, ako Jano sformuloval, tie mali absolútne iný charakter ako v Poľsku alebo v Maďarsku, lebo v Maďarsku nejednali o technických záležitostiach, že ako prevziať moc. Okrúhle stoly české, československé neboli o ničom inom, ale maďarské boli o istých hodnotách. Čo pripustíme do ústavy, čo nepustíme do ústavy. Absolutne iný charakter. A poľský okrúhly stôl tiež mal iný charakter. To vyplýva z tej situácie, z tých tradícií, proste čo tam mali. Ja by som nedal do súvisu ten chaos, ktorý tu je, alebo nejasnosť, ktorý tu je. Nefunkčnosť terajších V4 alebo ústavy vidím v tom, a prepáčte, že budem používať pojmy Hegla o objektívnom duchu a subjektívnom duchu. Objektívny duch je ten, ktorý je vlastne, to sú inštitúcie, štát a tak ďalej. Subjektívny duch vždy bol podriadený tomu objektívnemu. Každý občan je pod národným princípom, to je nad nami, ale ono sa to zmenilo v 70. rokoch. A to je tá obrovská duchovná paradigma, ktorú nevie spracovať Stredná Európa, lebo my všetky naše ústavy a naše kolektívne myslenie o tom, že je tu nejaký objektívny duch, to je národ, inštitúcia a tak ďalej. A naraz v týchto ústavách sa objavili pravidlá, základy ľudských práv. Tie základy ľudských práv hovoria o tom, že suverenita ľudu pochádza vlastne od občana, aj keď je niečo iné písané v tej napríklad slovenskej ústave. Že človek je ten, ktorý je základom tej pravdy. A nie nejaká vízia, nejaká komplexnosť, Hegel tomu hovorí, objektívny duch, tie inštitúcie. Oni by mali iba reprezentovať to, čo ten subjektívny sila, čo ten občan chce. A to je taká obrovská historická paradigma v myslení týchto národov, že to nevedia spracovať. To znamená, že nevedeli sme sfunkčniť právny štát západného typu, ktorý ináč funguje vo svete asi 25 krajinách z 200, aby to bolo jasné, že sú rôzne typy vláda a demokracia štátov. Je to unikátne, je to veľmi hodnotné, ale to je zase iný. Sme už niekde inde. A ak by som chcel provokovať Adama, tak by som mu položil tú otázku, že vtedy si porazil tých idiotov, ako Jakéž a tak ďalej. Hovoríš, však to boli idioti a dalo sa ich poraziť. Ale na to už, lebo sme v inej situácii, nemáme v tejto chvíli riešenie, ako poraziť súčasných idiotov. Mluvíme o něčem, co je podle mého nejdůležitější poznatek střední Evropy. Ty opozice antikomunistické
byli liberální. Ale my jsme si dodnes neuvědomili, že jsme byli bílí jeleni. My jsme byli výjimka. Tady liberalismus nemá historické kořeny a byli jsme převálcovaní vlastně historií 19. století. My jsme otevřeli dveře s liberální konstitucionalistikou, se sny, ale těmi dveřmi prošel narrativ 19. století, národní zájmy. Brutální kapitalismus. To nejsme jenom my, to je i to bývalý Prusko, tedy východní Německo, to jsou starší proudy než komunismus. Komunismus byl taky historická výjimka, ale my poprvé, a to je obrovská historická šance, my jako střední Evropa nemáme výmluvu. Nikdo nás neokupuje, žádná ideologie, kromě toho, co si vymyslíme a jaký idioty si sami zvolíme, tak žádný jiný problém nám na krku neleží. To je ta svoboda. A co s ní? To je ta komplikace. Ako sa stotožní s jádrom ústavy ľudskoprávnej. To je všetko. Ano, my sme nedokážeme. Prišli o Moskvu a niektorí veľmi radi zavádzajú, že to novou Moskvou je Brusel, čo je absolútne nezmysel. Ale žije sa to v spoločnosti. Tady je zajímavý a je to brutální poznatek. Národní identity středoevropských společností jsou všechny postavené negativně. My potřebujeme nepřítele, my potřebujeme být proti někomu. A když toho nepřítele nemáme, tak jsme ztratili. A populistický politici jich vymyslí. Ano. Ještě Andrej? No, já nemám k tomu co dodat. Já s tím se absolutně souhlasím, co hovoril Honza. Já len do toho kaleidoskopu. Čo tá zmena mala byť? Ľudské práva, významné vnímanie občana ako zdroja moci. To, čo hovoríš ty, Laci. Ale ja dodávam, že takisto nenechanie v kúte slova spravodlivosť. Preto mal zmysel norimberský proces. Preto je nemeckí ľudia, aby sa nikdy by ani neboli uverili, keby im neboli, mnohí aj zobrali do tých koncentračných táborov. Americké vojska motivovali tých ľudí, aby sa pozreli pravde do očí. Tie procesy po takých zmenách, ako je revolúcia, oni nemajú za cieľ pomstu. V Nemecku tiež boli milióny NSDAP a nikto ich nemohol vymeniť. Vždy, keď sa ospravedlňujeme, že sme boli zbabeli nastoliť spravodlivosť, tak znovu počujem ten argument, kde by sme zobrali toľko sudcov. Stačilo hovoriť o tých, čo v 50. rokoch rovno posielali na šibenicu. A rozbaliť tú pravdu, hovoriť o tých, čo v 68. Kolaborovali s okupáciou. Však ten Vasil Bilak sa smial až do svojej smrti. A od smiechu mu bolo tak dobre, že skoro 100 rokov dožil, pretože on mal z toho baječnú náladu. Zostala mu vila, ktorú nelegálne získal. A ostatní dole pod ním v tom meste sa pechorili a on sa nám mohol rehotať. Treba si, ktorí sme v novembri niesli istú zodpovednosť, otvorene povedať, že tak, jak rýchle chceli všetci, aby bolo podnikanie slobodné, cestovanie, túžili sme cestovať, veľmi rýchle boli zákony. Ale čo sa stalo, kto si všímal politických väzňov? Nikto. Čo sa stalo s politickými zločincami, ktorí riadili utrpenie celého národa? Nič sa im nestalo. Až po šéfa Štebe, prokurátorov, nič sa im nestalo. A to dalo príklad novým, ktorí povstali samozrejme a proste zistili, že stredná Európa, možno je to tak aj v Polsku, možno je to tak aj v Maďarsku, je územím beztrestnosti. No keby takto sa k vine a zločinu chovali v západnej Európe, tak verte mi, že veľmi rýchle sa tí gauneri naučia a budú to tam robiť takisto. Pán Urban, bola to chyba, že tá revolučná vlna istým spôsobom neurobila takéto triedenie duchov, na ktoré sme ničemu z toho nerozumeli. No.
Já jsem to potom další... Slogan, že potrestáme 20... zločincov, bol aj váš slogan, aj váš jasně, program, ale... aj náš. Ale neudělali jsme nic. Já jsem to potom dalších 20 let studoval po celém světě a zjistil jsem, že bez ohledu na kulturu, náboženství, rasu, člověk, který projde konfliktem dlouholetým, po tom převratu nebo změně míru chce jedinou věc. Pocit spravedlnosti. A ten jsme nepřinesli. A to je základní pochybení vlastně celý střední Evropy zase, ale především na Slovensku a v Čechách. My jsme vlastně tu nespravedlnost legitimizovali. A udělali jsme z toho vlastně kulturní záležitost. Ať už se tomu řekne gorila, nebo jak my tomu říkáme u nás temný pozadí, beztrestná vrstva, která... Nad zákonem, co jsou lidé. Která je nad zákonem. Tak potom tu společnost nemůžete už ničím motivovat. Ale my jsme to tu mali 40 rokov, že tu byla taká istá skupina lidí, kteří byli těž nad zákonem. Ako keby sme si... Lebo táto základná schéma, že zákon musí platit pre každého a nemůže tu být skrytá vrstva nedotknutelných. Ale chcem poďakovať Honzovi, že toto vyslovil, lebo nie je mu to určite ľahké vysloviť, tak ako mne to nie je ľahké. A druhé chcem ešte poznamenať, že naozaj to, čo Poliaci museli urobiť historický kompromis, proti ním stáli bodáky, tanky, tí ľudia žili po 10 rokoch vojny vyčerpaní a viem, že aj Solidarność bola vyčerpaná. Lebo 10 rokov a predtým bolo iných 10 rokov. On žil už tedy 20 rokov v permanentnom vojnovom stave. Lebo Adam Michník a jeho priatelia boli od 68. prenasledovaní a vzdorovali totalite. Ale my sme, nám, pre nás také ospravedlnenie neexistuje. Vybojovali Poliaci, Sovieti dali ruky preč, Gorbačev nechcel prelievať krv, Maďari zmenili už názov a my sme boli poslední, ktorí mohli ukázať to, čo Kocáb hovoril. Toto je šanca urobiť niečo viac, než len vymeniť figurky. Keď som hovoril, že nevedeli sme sfunkčniť právny štát dokonale, tak som hovoril to isté, čo vy hovoríte. Len musím dodať na obranu a na ochranu právneho štátu, že sme sa zmobilizovali. Vidím, čo sa deje teraz v Rusku. V Maďarsku je to najhoršie v tejto chvíli, ale bolo vyšetrenie, pán je po väzbe, kopa ľudí ide do väzby, naštartoval sa znova niečo, však o tom snívame. Hovorím o právnom štáte, ako by malo fungovať. A Slovákov, alebo Slovensko, ako by vždy potreboval niekoho, nejaké totálne zlo, viď mečiarizmus, aby sa obnovil, viď tento prípad, aby sa obnovil. Ale vidím, že je tu nádej na to predsa nejaká, že ten právny štát dokáže fungovať. Ja by som sa vrátil do toho roku 89, pokiaľ pán ich nechce ešte reagovať na to. Ja som na tej strane, ktorá hovorí. Radšej si dajme pokoj s takým presným hľadaním spravodlivosti, pretože to nás musí doviesť ešte k väčšej nespravodlivosti. To je moja skúsenosť z Polska. Samozrejme, ak na niekoho máme materiálne dôkazy, že spáchal trestný čin, tak je potrebné ho postaviť pred súd. Ale posudzovanie nezávislým orgánom spravodlivosti, ale nie verejnosťou, ale keď politici si chcú vymeriavať spravodlivosť, tak to je koniec spravodlivosti. A my sme to videli v Polsku. Naozaj, videli sme to v Polsku a bolo to absolútne nebezpečné. Takže podľa mojej mienky, že naozaj storočného Biláka bolo potrebné posadiť do väzenia storočného Biláka. My sme vtedy hovorili, že aj keby jeden deň mal väzenie, aj keby
nemal žiadne väzenie. Pointa je ten proces. Máš rôzne úrovne viny, máš metafyzickú, etickú vinu a tu niesli všetci, ktorí chodili voliť a ktorí boli, povedzme, členmi strany. Ale potom máš kriminálnu vinu, právnu vinu a o tej ja hovorím. VPN a JOF sľubovalo na námestiach, že zločinci budú potrestaní. S tým ľudia rátali. Zapazenie takého práva. Ale to právo, ktoré vyhralo napríklad v Českej republike, že náhle bolo možné lustrovať za samotný fakt prináležnosti ku komunistickej strane. To je absurdné. Kolektívna vina, to je droga do piekla. Kolektívna vina je cesta do pekla. To je poprvé. Jak teraz z toho vyjsť? A ako sa z tohto dostať? Máme dočinenia s zjavisko. Máme tu dočinenia s novým fenoménom. Pretože v tej dobe sme mali pocit, viac či menej odôvodnený, že to, čo my, demokrati, my disidenti hovoríme, že to je v skutočnosti hlas našich národov. Že tamtí o tom nehovoria, lebo sú sterilizovaní, ale aj tak si to myslia. A Havel to písal, Sacharov to písal, aj my sme to písali v Polsku. Ale situácia je iná. Teraz je to tak, ako to bolo v Českej republike v 46. roku, keď komunisti vyhrali voľby. Gottwald nebol človekom bez legitimnosti, pretože on po 48. roku bolo, možno zvedieť, že nemal túto legitimnosť, ale vtedy ju mal. Takisto ako Hitler. A v Poľsku Kaczyński má legitimnosť. On vyhral voľby. A teda existujú dve filozofie. Alebo hovoríme, že nič nemá význam, že nás to vôbec ani nezaujíma, alebo hovoríme, že OK, on vyhral voľby, takže má mandát na to, aby spravoval moc, ale nedá mu to moc na to, aby porušoval ústavu. Za akúkoľvek cenu je potrebné sa vyhýbať pouličnému riešeniu. Pretože takéto riešenia sa stávajú napríklad na Ukrajine. Mali sme tam Majdan. Ale viem jednu vec, že môže k tomuto dôjsť aj v Poľsku. Naozaj môže k tomu dôjsť, ale určite to otvorí cestu pre obete, pre krv, pre samosúdenie, pre lynč a pre všetky tieto následky. A ja to hovorím napriek svojmu srdcu, napriek tomu, čo ja cítim, pretože tá banda gaunerov, ktorá riadi, ktorá spravuje Poľsko, tak ja sa na nich nemôžem pozrieť. To je najhoršia banda, ktorá sa mohla dostať k moci za posledných 100 rokov. Ale naozaj nie je možné sa uraziť na demokraciu. Ja na tým bym optoval, že môže... Ja by som to povedal tak, že možno Orbán je horší ako Kaczyński, pretože si dovolil viac, ale nie je najhorší v histórii Maďarska. A Kaczyński je v Poľsku tým najhorším. A teraz posledné, čo chcem povedať. Šancou je občianska spoločnosť. Pretože to sú tie enklávy slobodných myšlienok, enklávy kreativity, ideálov. A ak niečo by sme mali navrhovať, tak to je podpora pre tieto všetky existujúce inštitúcie a všetky existujúce prostredia, ktoré na vlastnú pesť suverénne myslia, uvažujú a robia skutky. Takže v tomto zmysle ten disidentský úspech tých bezmocných, napríklad Havla, tak to je aj v dnešnej dobe veľmi dôležité, pretože treba to jednoducho inak prečítať, inak interpretovať aj tie slova Solženicyna, že žiť bez klamstva sú v dnešnej dobe opäť aktuálne. To haslo.
A to heslo, ktoré dnes opakuje Alexej Navalny v Moskve, neklamať a nekradnúť. Toto heslo je absolútne prítomné, je aktuálne, je platné a určite to platí pre Maďarsko aj pre Polsko. A keď vidím protesty v Českej republike, tak naozaj aj pre Čechy to má zmysel. Pán Jakučínsky, ešte by chcel dodať. Ja som chcel povedať, že ja nemám pocit. Sledujem tú poľskú situáciu, žijem v Poľsku. Niekedy som sledoval zo vzdialenosti z Prahy či z Bratislavy. Ale predsa len je to moja krajina, moja vlast a zaujímala ma vždy. A áno, mám na jednej strane pocit, takú túžbu po tej absolútnej spravedlnosti, ale keď to sa má preložiť, preniesť na jazyk právny, tak sa ukazuje, že aj tí najväčší radikáli, ktorí proste hlásali potrestanie všetkých zločinov komunistických, tak sa ukázalo, že keď sú u moci, tak zrazu to nejde. Za tie 4 roky, čo Kaczyński je u moci a tí jeho všetky spravodliví, nikoho nepotrestali. Pretože preložiť to na právny jazyk, nie používať kolektívnu vinu a nie robiť z toho iba takú publicistiku, sa ukazuje nesmírně ťažké. Proto jsem mluvil o pocitu spravedlnosti. Všichni, a kdo se kdy dotknul politiky, i každý, kdo má trochu inteligence, ví, že neexistuje absolutní spravedlnost. Ale pro tu společnost, pro katarzi a nějaký... A i vzory. Je ten pocit spravedlnosti hrozně důležitý. Nikdo si nedokáže představit, že by v roce 1975, 30 let po válce, v Bundestagu zasedala nacistická strana. Proč já mám přijmout jako normální, že v českém parlamentě sedí stalinističtí komunisté? A říká se jim legitimní politická strana. A těch příkladů bychom našli spoustu. A ten pocit vzpoury nebo protestu té mladé generace, občanské společnosti, který je hrozně důležitý a který vnes Adam, to je klíč a řešení. Oni chtějí věřit v tu vlast. Oni chtějí věřit ve slušnou, spravedlivou společnost. A proto chodí na ty náměstí, i když se to vlastně nenosí. A já jezdím po té České republice a to, co se objevuje v mladé generaci, a nejenom v mladé, ale mimo politiku, to je to, po čem my jsme vždycky snili, to je ta občanská společnost, kdy oni, ať politické nebo nepolitické projekty, ale jsou to věci, které si dělají lidi ve svém regionu sami pro sebe. A učejí se mluvit jeden s druhým, to už je úplně jiná společnost, nejenom generačně. Ale ty už nepotřebují konflikt se vším všudy, jak jsme byli naučený my. Ty už umějí něco stavět. Ale my jsme jim opravdu nepomohli tím, že jsme nedali příklad. Potěšila má poznámka pana Jakužínského o tom Polsku, že miluje Polsku. Mi se okamžitě vybavila pesnička Vy veľmi dobre poznáte, Nepýtaj o Polske. Grzegorz Čechovský. Áno. Uh-huh. Že napriek všetkému, a to naspíval tú pesničku v roku 1987 alebo 88, a on hovoril, že on to Polsko miluje, nech je akékoľvek, nech je špinavé, nech je opité, nech sú v ňom ľudia, akí sú, ale že to Polsko miluje. A to bolo pre mňa ako... Vždy som... To je naši bardzo różne rzeczy. Może naznaczać znamenać veľmi veľa vecí. Veľmi veľa vecí. Może to znamenać, že Polakovi, že Poliakovi patrí obdiv, že si z tohto sveta, že si Poliak.
za to, že si Poliak, tak nič to tomto človeku nepatrí. To nie je žiadne jeho zásluhy, to sú zásluhy jeho otca, jeho mami. A pre mňa je takéto rozmýšľanie nacionalistické a veľmi nebezpečné. A to v Poľsku, ale aj v každej krajine je takéto rozmýšľanie veľmi nebezpečné. Ak v Izraeli niekto je hrdý na to, že pochádza z Izraela, že je izraelský žid, tak treba mu súcitiť, že neexistuje na to, že aby bol hrdý na čokoľvek iné. Niečo, čo by urobil dobre pre iných, a či on je izraelským židom, či poľským katolíkom, alebo ruským pravoslávnym generálom, tak naozaj z tohto nič nevyplýva a absolútne nič. To je to, ako keď Riman povedal, som Riman a tým je všetko vybavené, áno? Hej, oni si položili otázku, že keď nefunguje súdnictvo, aký tu nefungujúce súdnictvo, úvodzovka, čo hovorí Jano, lebo súdnictvo funguje, je funkčné, ale na akej úrovni, a ja by som nevinil všetkých sudcov prirodzene, ale aký to má súvis s tým, že v Poľsku a v Maďarsku v tejto chvíli nacionalistický populizmus vytvoril nejaký autoritatívny systém? Kde môžem? Komu môžem? Prosím? Porušujúc ústavu. S porušením ústavy. Proste prepísali tú ústavu, o ktorej som tu začal hovoriť. Nie je to. Práve, že nie. Týmto sa líši Orbán od Kaczyńskeho. Že Orbán zmenil ústavu. Povedať, že to nie je pre Maďarov lepšie, ale z pohľadu právnej litery, on zmenil jednoducho ústavu. A v Poľsku Kaczyński nemal takú väčšinu, aby zmenil ústavu, ale ju porušuje. A z tohto sa bude zodpovedať. Tu naozaj nebude žiadna hrubá čiara, on za to bude jednoducho sa zodpovedať. Ty to veľmi dobre vieš, že ja som vydal v Kaligrame tri základné knihy, ktoré sú Emersona, Tocqueville a Milla, ktoré sú tam sú definované, tam je prvýkrát definovaný pojem tyrania väčšiny v demokracii. To je kľúčový problém v tejto chvíli v Strednej Európe, že keď niekto vyhraje voľby a má dvojtretinovú väčšinu alebo má vládu, že tá krajina je jeho. Oporou tejto debility s prepáčením by mohla byť opozícia, ale aj do istej míry aj oni sú v tom, a preto súhlasím s tým, že jedine aktívny občan na verejnosti je ten aktívny občan na verejnosti, nie doma, nie v kaviarni, ktorý môže donútiť tých, ktorí získali mandát na riadenie štátu, aby dodržali ústavu, aby išli podľa ústavy. Áno, Adam má pravdu. Myslím si, že do takej miery zdeformoval Orbán ústavnosť a vlastne zlikvidoval jádro právneho štátu. Jádro. Jádro je ten človek. Slobodný človek. A ja si myslím, že to dosiahlo sa dosť za tých 30 rokov, lebo zdá sa mi, že ste príliš skeptickí. To som chcel ako povedať. To, čo sa dosiahlo, je fascinujúce pre mňa, keď vidím historické súvislosti, kde bola Stredná Európa. V akom procese zmeškanie sme tu žili. Niektoré národy nemali ani štát. Prepáčte, majú štát, slobodný. Ako Honza hovoril, teraz už sú zodpovední za seba. A ešte jednu vec sme si naučili, čo je veľmi dôležité. Ja som vždy žil v tej psychóze, že západoeurópska civilizácia nám priamo bude pomáhať, keď sme v ťažkostiach. Nie. Ona pomáha s hodnotami, s istými, je v inej dimenzii, v dimenzii nejakej intelektuálnej a nie tej praktickej. Aj keď v tej praktickej, hneď si musím opraviť, lebo vidím, že koľko peňazí sem príde. Enormné množstvo peňazí prišlo do Strednej Európy. Oveľa viac ako v rámci Marshallovho plánu do západoeurópskych európskych krajín, aby si postavili na nohy po druhej svetovej vojne. Otázne je,
či sme boli dobrými gazdami. Dobrými gazdami s ekonomickými možnosťami a dobrými gazdami s intelektuálnymi hodnotami. Kde sa nezatvárajú zlodeji, tak tam nečakaj dobrých gazdov. Myslím, že sa blížime k záveru a ako hovoril jeden výborný slovenský režisér, pán Pietor, že ak v prvom dejstve na divadelnej scéne vystí puška, musí v poslednom dejstve sa z nej vystraliť. To je Čechov. Čechov? Ale pán Pietor to používal ako metódu pre svojich žiakov. Čechov, tak, áno. Ale on to používal ako, a ja som si to ako zafixoval. Naschvál držím v ruke taký remake predvolebného plagátu Solidarity. Je to fotografia Garyho Coopera z známeho filmu V práve poludne. On ide účtovať s tým zlom, s tým Millerom, s tými všetkými démonmi našimi. A lebo aj z toho mi tu vychádza tá skepsa, ktorá tu panuje, že teda, že za tých 30 rokov, čo sme ako pobabrali, ale to, čo Laco Szigeti povedal, že sme toho až tak veľa nepobabrali, až na pár vecí, ktoré sme vypustili z rúk, a to je tá základné. Spravodlivosť, že ozaj medzi nami vládne teraz taký pocit nespravodlivosť, že sa nevybavili účty tak tým slušným spôsobom. Ja ti musím oponovať, verejnosť proti násiliu má v svojom DNA proti násiliu, takže asi by to malo byť iným spôsobom robené, no, ako tým násilným spôsobom. Pravým, len či na to bolo vtedy čas to urobiť. A preto sa pýtam na záver, pozitíva a negatíva tých 30 rokov z vášho pohľadu. Začnem asi od Andreja Jagodžinského. No tak negatíva ste tu pojmenovali. Ja si myslím, že pre mňa sa tých 30 rokov, to bola fantastická doba, pretože to bolo 30 rokov svobody, čo som vôbec nemyslel, že ešte v živote zažijem. V demokracie, v normálnej krajine, že budem môcť cestovať, že budem si čítať knihy, aké chcem, a filmy pozerať, aké chcem. Napriek tomu, že naša situácia predsa len v Polsku bola trošičku v tej kultúre, v tej sfére kultúrnej, trošku lepšia ako v Československu. Takže ja, to, že sme v Európskej únii, že sme v NATO a sme bezpeční vlastne. A v Schengene sme. Sme v Schengene, že môžeme cestovať. Ja mám ešte dodnes ešte to, no dnes už možno nie, to by som preháňal. Ale roky mi trvalo proste, než som sa zbavil takého stresu, keď som prekračoval hranicu Polsko-Česku, či Polsko-Slovensku. Pretože ja som väčšinou nosil pašoval nejaké knižky alebo nejaké dokumenty a vždy to bol stres. Takže to mi roky trvalo. A ja si myslím, že to je o mnoho viac, než som čakal. Laco Szigeti, tých 30 rokov, tie plusy by som sa teraz počuť aj. Tak iba jednu vec poviem, že do 89. sme tu boli všetci zamestnancami jedného štátu, ktorú riadila jedna strana. Všetci sme boli zamestnancami. Václav Havel píše o tom, že Však my sme sa toho do istej miery sme spoluvinníkmi, už aj tým, že sme išli do roboty a podporili sme ich. To sa zmenilo. Svet sa otvoril, máme svoje problémy, plus sa zmenil technologický svet, ten nám šialeným spôsobom sťažuje pozíciu, takisto ako sťažila pozíciu, sťažil satelit pre komunistov. Ale myslím si, to si nedovolím povedať, že sme na dobrej ceste, ale žijeme v slobode. A pre moje deti vidím ich proste a tých 20-30 ročných je to prírodzené. Pre mňa nie je prírodzené, že nebojujú každodenne o to, aby ten stav, aby tá sloboda bola dlhodobá. Ďakujem. Jan Urban. Nikdy jsem nevěřil, že ten zázrak zažil. Já už 30 let žiju v zázraku. A pro mě je obrovská hodnota toho, co nás spojuje, že už nemáme výmluvy, protože to je popření dějin střední Evropy.
A my se učíme být hrdý, samostatný, přiznávat se k vlastním chybám a radovat se z úspěchu. Protože to je ta svoboda. Máme zodpovědnost konečně. Já si užívám každý den. Jano Budaj? Já myslím, že to, že ta debata se nesla i v reflexi kritické, je právě tohoto důkazem. My si můžeme dovolit, já jako občan Slovenskej republiky sa mimoriadne teším aj z toho, že si môžeme dovoliť slovensko-slovenský spor. My si môžeme dovoliť poznávať vlastné chyby, hovoriť o nich, vlastné zlyhania, lebo inak sa ďalej nedá dostať. Ale samozrejme, že pre Slovensko toto je absolútne úspešný príbeh. Ja si myslím neskromne, že sme z toho získali možno najviac z okolitých národov, že sme aj v ekonomickej oblasti urobili zázračný prerod. Tu sa zväčšila dĺžka dožitia. Iba Poliaci majú ešte väčšie zväčšenie dĺžky dožitia a Slováci sú druhí za nimi. HDP, podľa štatistík, ktoré vyšli, máme, my sme z takých mizerných čísiel vychádzali, že máme najväčší skok na obyvateľa v tvorbe HDP. Čiže slovenský optimizmus a hrdosť na toto by mal byť pri tomto 30. výročí na mieste. A kritické slova majú zmysel práve preto, aby to išlo ďalej. Tá mladá generácia nám jasne hovorí, že nie sú o nič menej revoluční a jednoducho žiadajú to, čo má prísť, čo malo prísť už vtedy a ide to takýmto smerom, ale ten smer sa nepokazil, to heslo Ahoj Európa Slovensko nikdy neopustilo a to ani v rokoch, keď tu vládli všelijakí čudní premiéry. To stále je silný, až by som povedal, inštinkt držať spolu aj s vami, ktorí okolo nás žijete, ale konečne patriť do rodiny vyspelých demokratických štátov, to určite tá mladá generácia už toto by dneska z rúk nepustila. Čiže či je dočasne nejaký Kačinský, možno to bude hroziť aj Slovensku po budúcich voľbách, alebo Česku, ale tie mladé generácie, to je vylúčené. Oni sa nevrátia za železnú oponu. Oni sa nedajú vytlačiť. Môže aj Putin tu robiť nejaké triky. Ja sa opieram o to, čo vidím v tej mladej generácii. Tam tá revolúcia, oni nemusia ani vedieť, jak sa volala VPN. Ale keby im niekto rušil slobodu na internete, keby im niekto zobral možnosť vycestovať, robiť a študovať, tak zajtra budú rovnakí VPN-kári alebo občanskí fóristi, ako sme boli my. Ja mám na pána Michníka takú špeciálnu otázku, som si pripravil a zámerne hovorím naposledy. Ja si pamätám jednu tlačovú konferenciu so zahraničnými novinármi, keď sa vás pýtali, že kedy bude poľská televízia a poľský rozhlas ako BBC. A pamätám si tú odpoveď vašu, že asi nikdy, lebo v Poľsku žije málo Britov. Takže obratom, alebo okľukom sa na to pýtam, že už je to Poľsko na obraz toho nášho mediálneho pána Boha na BBC. A teda samozrejme aj tá otázka platí, čo som povedal vašim spolurečníkom. Poľska i Węgry. Poľska a Maďarsko. Dva kraje. To boli dve krajiny. Kde tá dynamika bola odchodu od diktatúry najšipša. Bola najrýchlejšia. Čiže ona mala, samozrejme, mala rôzne postáčie, rôzne podoby. Na Węgrzech był Pożgraj, ktorý vtedy Maďarsku, hral takú kartu, ktorý hral takou kartou liberálneho komunistu, trochu aj nacionalistu, ktorý sa chcel dohodnúť so spoločnosťou, ale boli tam aj ďalšie liberálne postavy. Ale v Poľsku to bolo o niečo inak. No zároveň v týchto dvoch krajinách bola taká tradícia, poviem to tak brutálne, bola taká dlhoročného boja o slobodu
ale veľkej národnej megalománie. A to aj v Poľsku, ako aj v Maďarsku. Ako v Poľsku, tak aj v Maďarsku. Taká megalománia, že sme takým historickým národom, že si môže všetko dovoliť, že si môže žiadať od všetkých veľmi veľa. Od Baltiku po Čarné more, tak? V Poľsku. No, to už bolo bardzo, že tak poviem. Ale to už by bolo asi až priveľa, ale áno, niečo také to bolo, pretože v Poľsku bola taká idea Miloševiča. Sviata bolo to taký pravoslavný svet od Jadranu do Adriatiku do Japonii. Až do Japonska. Otóż ja myślę, że ja sa nazdávam, že to, čo dnes sledujeme, to je jakby druhá časť tej monety. To je tá druhá strana mince. A síce, že aj v Maďarsku, aj v Poľsku dnes vyhráva nie tá tvár slobody, ale tá tvár, tá megalománska tvár. A megalománia znamená to ohlupnutie. Znamená tú intelektuálnu primitivizáciu, barbarizáciu. Ja neviem, co bude ďalej. Neviem, ako to pôjde ďalej, ale viem jednu vec. A síce, že aj v Maďarsku, aj v Poľsku sú také malé zárodky optimizmu. A síce, že Orbán prišiel o Budapešť a 10 veľkých miest a tiež to, že v Poľsku vo všetkých veľkých a stredných mestách prehrala strana Kaczyńskiego. Zaatakovať samozrejme. Teraz treba zaútočiť na samosprávu, pretože samospráva je tá bašta iného Poľska. A považujem to za to, čo nám môže priniesť nádej. To, čo mluvil Laco. To, o čom hovoril Laco. O tým, že v centru. O tom, že v centre demokratickej ústavy musí stať v centre, musí stať občan, človek, nemá to byť národ, nemá to byť nejaká trieda, musí to byť človek a práva tohto človeka. Takže aby som nakoniec povedal, tak spomínam takú anekdotu, ktorú som počul v Moskve. To bolo o Putine. Bolo to o Putinovi. Nagle na ulici mdleje. Zrazu na ulici odpadne muž, spadne na chodník, volajú sanitku, nakladajú ho do sanitky a po niekoľkých minútach sa nejakým spôsobom zobudí a povie, kam ma veziete? Do Kostnicy. Do Kostnicin. Ale prečo ja ešte žijem. Ale veď ja ešte žijem. My sme ešte nedojechali. Ale my sme ešte tam nedošli. Jak optimistické. Je to ten a to je ten záver, ktorý pán Adam Michník vždy povie. Ako ten vtip, ja budem ešte kontrolovať. Ja si pamätám jedno, myslím, že Jan Krzysztof Bielecký to povedal, že Polsko bude za istú dobu štát, ktorý bude vyvážať auta do Nemecka, pizzu Talianom, elektroniku do Japonska a bumerangy do Austrálie. Nestalo sa to tak, že? Kto to povedal? Ja myslím, že Jan Krzysztof Bielecký to povedal. No ale on vtipný bol zavšak. Ale on vždy bol takýto vtipný. Ja sa pýtam, že či v Polsku k tomuto smeruje. Moje zdanie nie. Podľa mňa nie. Moje zdanie nie. Podľa mňa nie. Jediné bumerangy, ktoré jediné bumerangy, ktoré uvidíme, to sú tie bumerangy, ktoré Kaczyński strieľa smerom na opozíciu, pretože ale bumerangy sa vracajú, ako vieme. Keď on dostane týmto bumerangom, tak všetci sa vtedy opijeme dobrým slovenským vínom. Dúfam, že aspoň tento optimistický záver nám troška zdvíne náladu po počúvaní a pozeraní dnešnej diskusie. Ja by som chcel poďakovať všetkým hosťom, ktorí prišli sem do tohto štúdia, kde v tom novembri 1989 začala tá slobodná diskusia. A som rád, že tá slobodná diskusia aj po tých 30 rokoch tu v tomto štúdiu mohla zafungovať. Ďakujem Andrejovi Jagodžinskému, Jánovi Urbanovi, Lazlovi Sigetimu, Jankovi Budajovi a môjmu obľúbenému novinárovi Adamovi Michníkovi. Dobrú noc, dovidenia.